Kámo! Teraz skúsi iba cucnúť. Nechcem. Čaute šišáci, ja som Kabi. Ja som Mety. A vítam vás pri našom dnešnom videu. Dnes sme si pre vás pripravili cocktail challenge, ale bude to v hnusis verzii. Nebude to taký klasický cocktail challenge ako ostatné, že 5 dobrých surovín a 5 zlých. My budeme mať 5 zlých a 5 ešte horších. Takže môžete sa pripraviť na veľkú dávku hnusu. Držte na palca, aby sme sa pri tom nedogrcali. A nedogretajte sa ani vy, lebo to bude vážny hnus. Takže dneska to máme konečne s vodnou fajkes. Konečne sme sa k tomu trošku dostali. Konečne sme spolu, nie sme na intraku, ako vidíte. A ja myslím, že by sme sa mohli pustiť do toho. Takže keď to dneska bude hnusis vlog, tak som si pre vás pripravil takú fajn ročnú nosenú ponožku, smrdlavú, plesnivú, spotenú. Ale nerobím si srandu, je to opratá ponožka, čistučka, pekne. I need dollar. A tohto si budeme losovať a uvidíme, komu bude prijať šťastie. Takže dostali sme sa k žrebovaniu. Najprv si strihneme, kto bude začínať. Starbucks, Alfa, Kernakla. Počkaj, ale ktoré sú nožnice a ktoré kameň? Kameň, papier, nožnice. C. Takže Maťo vychytal, ide prvý a vyťahne si prvý tú hnusnú vec. Nejakú. Dúfam, že to budú tie sardinky, lebo nie sú najlepšie asi. Čísnek. Takže cesnak. Idem ja. Ja si súdený. Prosím, nech sú to nie sardinky. Karpiol, ten mám rád. Paráda. O ten sa teším. Paštéta. Mňam. Chipsy, oh yeah. Mimochodom sú wasabi. Zaťa mi. Mlieko. Mlieko. A máme dve tekutiny, takže keď on má mlieko, ja mám automaticky vodu. Fuj. Puding paštekový. Fuj. Nechcem, aby to boli sardinky. Šunka. Kuracia šunka. Delikátna. Hlavne s karfiolom a čipsami. Počkej mi ju. Bake rolls. Bake rolls. Jam. To je dobrota. Veď ak teraz vyťahnem sardinky, tak spravím 40 sekundový šluk. Voda, to už automatika ešte raz. Takže buď teraz, alebo nikdy ľudia. Pretlak! Oh yes! Maťo má sardinky! Nie, máš sardinky. Rečinové náleve. No, takže ja mám vodu, šunku, čipsy, karfiol a pretlak. Proti tomu, čo mám Maťo, som strašne rád. Ešte idem na tú moju smrteľnú kombináciu. Mliečko, do toho pôjde paštéta, do toho cesnak, do toho bake rolls a nakoniec hnusné sardinky aj paradajkovej omáčke, ktoré na najviac neznášam v mojom živote, ako len sa dá, lebo to je úplný hnus pre mňa. A budú tam aj oči, aj hlavy, aj plútvičky, takže nemusíte sa báť, že by to nedal. On to dá. Od malička to nenávidím proste. A povedal som si, že keď to má taký hnus, tak to aspoň ochutnám zo súcitu. Takže ideme sa na to vrhnúť. Takže naše kombinácie. Karfiol, čipsy, pretlak, šunka a vodička. Mlieko, metro, pašteka, čísnek, bohužiaľ sardinky. OK, takže moju kombináciu spravíme ako prvú. Dáme tam zo pár čipsov.
Na zdravie. Ďakujem. Wasabi, trochu zelené, môžete vidieť. OK, ďalej si tam dáme trošku šunky. Ďalej si tam dáme ten náš pretlačík. Už je tak krv. Myslím, že by to aj mohlo stačiť. Nakoniec si to polejeme vodičkou. A fuj, to už teraz hnusne vyzerá. Ale sa bude na karfiol. Ja jasné, ešte karfiol, sorry kámo. No, poďme si... Tu by som podváďal. Dám si tam takýto riadny macek. Takýto riadny macek. No dobre, poďme. Karfiol je tam. Najviac nemáš. Dobre, takže môžem si na to hodiť mixér. Môžeme ho zapnúť. Fuj. Ľudia. Som to asi nezhledal. Trochu z toho vytieklo. Fuj, to je hnus. Tá šunčička na spodu fajnovo roz. Fuj. Dneska tam pekný musí byť. Dobre. Dobre, toto je môj údel. Smrdí to po wasabi. Neviem, no. Myslím, že to je dostatočný hnus. OK? Na ten druhý experiment. Takže najprv tam dáme paštéku z udeného mäsa. Mnám. Och bože. Čo som komu urobil, že to musím robiť. Potom bake rolls. Ja mu tam zatiaľ nasekám česnačík. Nech to má dobrú vôňu. Poriadne tam toho nalám. Daj si tam ešte, nech sa to fajnovo rozmočí. Tak. Teraz tam máme cesnak. Teraz pridáme tam mlieko. Tu všetko? A ešte vyšpricujem. A máte si zatiaľ prichystať svoju obľúbenú ingredienciu. sardinky. Hnusné. Je to bez hlavičky, ja som úplne čakal, že tam bude aj hlava. Že tam pekne bude kúkať na ňo. A ono tam tá hlavička není. Trošku z tej omačky, aby sa nepovedalo. Ale to by mohlo stačiť, lebo je to vážne extrémne. Let's mix it up. Uj. Vôňu sardiniek, vidíte, máš sem ľudia. Pozrite sa na tú krásu. Takto vyzerá ten náš geniálny humor. Úplne je to vyzerá tak, či už kvasivo, alebo... Kámo! Ty máš trošku viac, tak ja tam dole vodu ešte. Ty vole, no tak toto si vychytal. Takže ideme na to.
to je tak hovno. Bože. Fakt, to je nerozločné. Ja to rád vidím. Víte, ako štípe z tých čipsov, keď sa rozmočia? Víte, čo je najzúfejšie? Keď sa vám pery ponoria do tej škrupinky z tých čipsov rozmočených. Nech sa páči. Super si, že to koštuje. Ale potom, ešte môžeš skúsiť. To bolo také husté aspoň. Preto! Preto, dále! Brucho, fuj. Frajer! Bože, stačí. Bože, ty to tu piješ jak frajer a ja tu sa bojím roztopených čipsov. Testám opäť, ale ešte. A on to kvasí už. No ja tam cítim také štiplavé niečo, bublinky. Radšej by som niečo štiplavé ako niečo smradlavé ryba, ktorá ma napína v hrdle, z mandry. Ja by som si to s tebou vymenil, ale nemôžem. To je proti pravidlám. Toto je moc. Ľudia, Kámo, táto je nemôžu. dole mám šunku ešte usadenú, takže to bude super. Kámo, ja nemôžem. Nevieš to prežiť? Nemôžem. Toto bude 1000-ročný challenge. Ľudia, to sa vážne nedá, toto. Fakt je to hnus, nechutné. Nedokážem, to som možno sračka, ale vážne je to moc. Ja to skúsim aspoň do tej polovice. Nebudem tam mať síce tú šunku, ale tie rozmočené čipsy sú hnus, vážne vetne. To je vážne. Friday number 9. Thanks to Rat for letting me steal the beat. It's very kind of them. They're nice guys. Anyway, happy Easter weekend, I guess. I'm about to go up to Philly. I'll tell you why I chose this beat. I was driving around. It was real sunny the other day. Made me feel like it was like a Sunday morning after church as a little kid when my pepper used to buy me and my sister Slurpees. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me go. Oh, just let me go. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home. Takže ľudia, toto vylučujeme z hry, toto je vážny gemiš, humus, fuj, všetko možné, čo je nechutné, proste v tom pohári. Tak sme sa dohodli, že on dá polovičku z tohto, ja dám druhú polovičku. Vyhľadáme stále. Tati! Mamíko, more. Pí. Zem sa to usadil. Nestihni, neboj. Chutí! Dokonalej, zase to usadilo. Fuj! Polovička za mnou, ideš. A toho som si 2 koľky dal, či ešte by som mohol dať.
Ešte dám? Ešte daj go. Ešte glk taký poriadny, ale... Fuj, tá šunka je nechutná, ľudia. Takže idem na to teraz ja. Nemáš to. Je to hnusný sled. Na budúce si spravíme taký príjemný challenge, že si spravíme ovocné šejky, dobre? To preletelo cez mňa, ale... Tá hnusná pachuť, keby to mi to zole z pašeraku vytlačané do mozgu. No keď Maťo podujal sa na túto dohodu, tak ja ochutnám z toho jeho drinku, že čo to bolo zač. Keď to dopije, takže dopí to a idem na smer. To je hnusná šunka. Tie hrudky sú najhoršie, ale tie hrudky vám a to je dráhia, ale nej. Fuj. Nekázal by som si udržať v kúbe, keď to... Poď už to dáš. Poď. Posledný glk. Au. Posledný glk, pomeň. Máťo, Máťo. Ideš. Poď to, dorazíš. Doraz to. Už tam iba trošku. Posledný glk. To už bola taká kašička. Ja to nedám. No čo hovoríš, čo je horšie? Jednoznačne tá tvoja. Ľudia, takže ďakujeme, že si toto video pozreli, toto by bolo až tak všetko. Dúfame, že sa vám páčilo, ak áno, hoďte like, myslím, že to zaslúži a vidíme sa snáď pri ďalšom videu. Čaute.